Motorový rušeň T679-1 patrí medzi naše najvýkonnejšie rušne. Je určený pre nákladné vlaky o váhe do 2000 megapondov. Jeho maximálna rýchlosť 100 km za hodinu umožňuje značné zrýchlenie dopravy. Dieselelektrické lokomotivy T679-1, později řada 781, přezdívané Sergej nebo též Bubny Tajgy, vyráběla lokomotivka v Luhansku na dnešní Ukrajině až do roku 2002. V letech 66 až 73 obdržely Československé státní dráhy 545 kusů, v roce 1979 bylo dovezeno dalších 54 lokomotiv. Ty byly dodávány i do dalších zemí východního bloku, celkem jich bylo vyrobeno přes 7 000. Film ukazuje konstrukci stroje a způsob regulace pohonu. Rušňová skriňa spočívá na dvoch trojnápravových podvozkoch. Všetky nápravy jsou poháňané elektromotormi. Skriňa rušňa je rozdělená na prednú kabínu, zadnú kabínu, strojovňu s dieselgenerátorom, kopku elektrických ovládacích a regulačných prístrojov a blok chladičov s ventilátorom a hydraulickou spojkou. Predná kabína rušňovodiča je zhodná so zadnou kabínou. Čelné okná umožňujú dobrý výhľad na trať a sú vybavené vyhrievacím zariadením z kaloriferu. Pneumaticky ovládanými stieračmi a slnečnými clonami. Lokomotiva T679-1018, kterou zde vidíme, pocházela z první série těchto strojů. Vyrobila ji v roce 1966 lokomotivka ve Vorošilovgradu, dnes ukrajinském Luhansku. Dojezdila v roce 1991. Zajímavé jsou ve filmu zachycené tendry mazutek 555-3. Tyto záběry pochází z depa Brno Maloměřice, jednoho ze čtyř dep, která byla domovem těchto strojů. Rušeň je vybavený dvoma tetrachlorovými ručnými hasiacími prístrojmi na stanovišti rušňovodiča a poloautomatickým stabilným hasiacím zariadením v strojovni. Na stenách strojovne sú umiestnené sondy požiarnej ochrany, ktoré pri zvýšení teploty nad nebezpečnú hranicu uvedú do činnosti signálne zariadenie na stanovišti rušňovodiča. V strojovni sú rozmiestnené pomocné stroje a hnací dieselagregát. Základnou pohonnou jednotkou je dvojtaktový 12-válcový vodou chladený diesel o výkone 2000 konských síl pri 750 otáčkach za minútu. Palivo dopravuje do válcov vstrekovacie čerpadlo, ktoré je uložené v roztvorení medzi radami válcov. Vstrekovacie jednotky sú sústredené v jednom bloku. Riadenie motorového rušňa sa uskutočňuje radom elektrických prístrojov, relé, stykačov a magnetických zosilovačov, ktorých vzájomná väzba a súčinnosť znižuje nebezpečenstvo porúch na minimum a umožňuje rušňovodičovi venovať plnú pozornosť trati. Riadenie prúdu a napätie trakčného generátora podľa rýchlosti jazdy vlaku zaisťuje rad prístrojov. Diesel otáča generátorom, ktorý vyrába napätie a prúd pre trakčný obvod. Na diesel sú pripojené budič generátora, tachogenerátor a synchronný budič. Keď pridáme palivo dieslu, zvýšia sa otáčky a všetky pomocné stroje budú dodávať vyššie napätie a generátor bude mať vyšší výkon a tým sa zvýši ťažná sila rušňa. Aby nemusel rušňovodič neustále dávať pozor, aby nepreťažil generátor, je tu zariadenie, ktoré stráži maximálne hodnoty napätia a prúdu. Keď dosiahne napätie generátora stanovenú hodnotu 600 V a má tendenciu sa ďalej zvyšovať, dá napäťový transduktor impuls amplistatu, ktorý zníži budiaci prúd budiča a tým zabrání ďalšie zvyšovanie napätia generátora. Obmedzenie budiaceho prúdu budiča nastane pri impulze z prúdového transduktora v okamihu, keď sa trakčný prúd blíži maximálnej hranici 6000 ampérov.
Keby sa výkon dieselu približoval k maximálnej hranici a výkon generátora by mal tendenciu sa zvyšovať, porušila by sa rovnováha a generátor by stlačoval dieselu otáčky, čo by malo nepriaznivý vplyv na diesel. Aby k tomu nedošlo, zapôsobí kompenzátor, ktorý cez amplistat zníži budiaci prúd budiča a tým udrží výkon generátora na rovnakej výške s výkonom diesla. Ako sme videli, je motorový rušeň T679-1 veľmi dômyselným a výkonným hnacím vozidlom. Vyžaduje však, aby zamestnanci, ktorí tento rušeň obsluhujú a udržujú, si dokonale osvojili znalosť celého tohto zložitého stroja, lebo len rušne dobre obsluhované a ošetrované môžu splniť požiadavky na nekladené. Nejpočetnější řada lokomotiv ČSD končila většinou v 90. letech minulého století v souvislosti s prudkým poklesem nákladní dopravy. Dnes je zachováno několik lokomotiv pro muzejní účely. Příště lokomotiv zůstaneme. Podíváme se, jak to chodilo v depu.